súhlasím s pánom Lasicom, že prirodzená inteligencia, alebo ako moja mama vravela, on má takú vrodenú inteligenciu. Nad to naozaj nie dá. Mňa to neprestane prekvapovať, že kde všade ju človek nájde. Ja tu často spomínam tých mojich obľúbených bezdomovcov v tej Devinskej pred nákupným centrom. Nedávno som teda išla a zabudla som, že od 9. do 12. že tá istá veková kategória. Že, to je pre ešte bezdomovcov. Predstav si, že ma nepustili, tak som musela akože počkať, napriek tomu, že nevyzerám. Musela som ísť von, tak som tam stála, zase tam oni sedeli, hovorím, tak idem ich pozrieť. Blížia sa sviatky, tak hneď mi zavinšovali už dopredu, keby som náhodou neprišla dovtedy. A či nejaké 1 euro, 2. No tak som im samozrejme dala 1, 2. A ten môj obľúbený Joško, ktorého najčastejšie spomínam, tak mal takú bundu starú a bolo mu vidno fľaška. Mu trčala z tej bundy. Tak mu hovorím, Joško, že na chlebík. No, tak veď vidím, tak si ju aspoň skryte tú fľašku. A Joško mi povedal, pani Vacvalová, ja ju neskrývam. To je červené a to má mať svoju teplotu.